Doterajšie filmové príspevky zo základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici mali jedno spoločné. Všetky pochádzali zo školského roka 1992-93, teda z prvého školského roka existencie školy. Mohli ste vidieť začiatok tohoto prvého školského roka a potom lyžiarsky výcvik, športové hry základných cirkevných škôl, športové popoludnie a deň detí. Na šiestý pokus sa dostávame do ďalšieho školského roka. Dnes máme na programe otvorenie školského roka 1993-94. To predsa musí byť, veď všetky deti chodia do školy. Možno mi ani nechcú ublížiť, ak nerobia mi všetko povôli. Mám krásne knihy, pero. Uvidím, čo zajtra na to moja hlava riekne. Ohničky s Bohom, stráne si ľudí. Možno i veľkým byť je trochu pekné. Prázdniny sa minuli. Oddychli sme si počas nich od každodenných školských povinností a je tu 1. september a s ním otvorené brány škôl. Začíname druhý školský rok existencie našej cirkevnej školy. Vlani som položil otázku, aký budeš nový školský rok? Dnes už môžem na ňu odpovedať.
V minulom školskom roku sa urobilo veľa na poli vzdelávania, aj na poli výchovy. Darilo sa vytvárať vzťah plný pochopenia medzi pedagógmi a žiakmi i medzi pedagógmi a rodičmi. Pevne verím, že naše spoločenstvo bude i v tomto školskom roku žiť kresťanstvo a zároveň bude získavať vedomosti, zručnosti a návyky ešte v lepšej kvalite, ako tomu bolo v minulom školskom roku. Čomu by malo prispieť i obsadenie kvalifikovanými vyučujúcimi najmä na prvom stupni. Vzhľadom na dnešnú uponáhľanú dobu, presítenú krikom a hľukom, budeme pokračovať v našom predsavzatí vštepovať žiakom fenomén ticha tzv. Tichými piatkami. Veríme, že túto myšlienku, ktorá vznikla na podnet samotných žiakov, sa nám podarí rozvinúť v plnom rozsahu. Tak teda začíname. Vidím tu medzi nami nové tváre, tváričky najmenších žiakov, žiakov prvého ročníka. Iste máte obavy, ako to bude v škole. Pani učiteľka, ktorá vás bude učiť, má viacročné skúsenosti s prácou s prvákmi, tak nemusíte mať vôbec strach. Pani učiteľka sa bude snažiť v spolupráci s ostatnými vyučujúcimi splniť očakávania vás i očakávania vašich rodičov. Vítajte medzi nami i vy, žiaci vyšších ročníkov, ktorí ste sa rozhodli navštevovať našu školu. I vám prajem v učení a v práci veľa úspechov. Ako ste si iste všimli, počas prázdnin budova školy dostala novú tvár i zvonka. Okolie upravili ochotní rodičia i učitelia, za čo im úprimne ďakujem. Vo dvore bude sľúbené viacúčelové ihrisko. Predpokladám, že v druhej polovici septembra už budete môcť na ňom športovať. Budú jeho firma DAS, ktorej by som tiež chcel poďakovať, i zároveň firme Marko Stav z Novej Bane, ktorá sa postarala o opravu fasády a žalob. Tieto práce stali nemalé finančné prostriedky, preto by som vás žiaci poprosil, aby ste tieto novovytvorené hodnoty si vážili, tak ako ste to v podstate robili aj v minulom školskom roku. V tomto školskom roku žiaci základných škôl na Slovensku nedostanú školské potreby na začiatku, ako to bývalo po minulé roky. Vyplýva to zo zlej ekonomickej situácie. Nám sa však podarilo získať finančné prostriedky od sponzorov na zakúpenie tých najnutnejších zošitov. Žiaci ich nájdu na svojich laviciach. Je to síce malá kôpka, no v minulých rokoch by sa za tie peniaze, ktoré sme získali teraz, nakúpilo také množstvo zošitov, že žiaci by ich sotva vládali odnes vo svojich taškách. V budúcnosti sa budeme snažiť, aby výdavky vás rodičov boli čo najmenšie. To znamená, že budeme hľadať sponzorov, aby sme o niekoľko týždňov mohli zakúpiť ďalšie zošity, výkresy, farebné papiere a tak ďalej a všetko to, čo žiaci na vyučovanie potrebujú. Ďalšou nepopulárnou novinkou je platenie za učebnice. Týka sa to všetkých základných škôl i stredných škôl. Je to vlastne požičovné, ktorého výška je približne 1/3 ceny učebníc pre jednotlivý ročník. Pozor! Toto zápožičné sa netýka žiakov 1. až 4. ročníka. Týka sa len žiakov 5. až 8. V našom prípade. 9. ročník nemáme. Výška bola stanovená ministerstvom pre základné školy 150 slovenských korún za rok za všetky učebnice. Môže sa stať, že nebudete môcť toto zápožičné uhradiť naraz. Preto po dohode s triednou pani učiteľkou to môžete urobiť na splátky. Najviac však môžu byť 3 a musia byť uhradené do konca novembra 1993. Rodičia, ktorí sú odkázaní na sociálnu výpomoc, predložia riaditeľovi školy potvrdenie zodpovedného úradu zo sociálneho zabezpečenia a na základe tohto sa im táto platba odpustí. Budete sa iste pýtať, čo s peniazmi, ktoré sa budú vybrať za učebnice. V našom prípade táto celá finančná čiastka bude poukázaná na účet našej cirkevnej školy a z týchto peňazí sa potom budú kupovať nové učebnice pre žiakov našej školy. Pre zaujímavosť, ako je to v štátnych školách, tam táto čiastka je takisto vyberaná, bude vybraná od žiakov a
riaditelia školy budú poukazovať na školské správy a školská správa zase ministerstvo školstva a to bude vlastne hradiť týmito finančnými prostriedkami náklady na vydávanie nových učebníc. Ja viem, že vám už dlho, ešte chvíľočku vydržte, ešte chvíľočku. V novom školskom roku dochádza aj k niektorým zmenám v pedagogickom zbore, tak teda nebudem zdržiavať. Triednou učiteľkou v prvom ročníku bude pani učiteľka Mirka Čechová, v druhom ročníku pani učiteľka Magda Grnáčová, dnes ju tu neuvidíte, dnes bude zastupovať pani učiteľka Monika Piatriková, pani učiteľka Grnáčová príde v pondelok. Druhákom vysvetlím potom dôvody. V treťom ročníku bude vyučovať pani učiteľka Marta Palková z Novej Bane. Vo štvrtom ročníku viete pani učiteľka Marta Urbanová. No a v piatom až osmom ročníku budete to takisto vedieť. Pani učiteľka, ktorá končila v lani 8. ročník, pani učiteľka Švaralová pre piatakov. V šiestom ročníku bude pani učiteľka Katarína Jančuková, v siedmom ročníku Mária Jakubeková a v osmom pani učiteľka Mária Chovancová. Slovenský jazyk bude vyučovať pani učiteľka Anna Vajdová, bude dochádzať k nám prvnského Benedika. Ďalej náboženstvo a technické predmety bude vyučovať Monika Piatriková a telesnú výchovu bude vyučovať sestra Natália Hlavačková. V školskej družine bude pracovať vychovateľka Zuzana Pravcová a školský klub bude viesť pani vychovateľka Anka Žernovičanová. Toľko k týmto asi najnutnejším organizačným pokynom, no a už len celkom na záver. Po slávnostnom požehnaní vás budú vonku čakať, vás žiaci budú vonku čakať vaši triedni vyučujúci, odvedú vás do tried, tam sa dozviete ešte niektoré také podrobnosti, čo sa týkajú zajtrajška, čo sa týkajú vlastne aj celého školského roka a dostanete zošity. A zajtra sa bude už vyučovať podľa platného rozvrhu. Celkom na záver, prajem vám všetkým pevné zdravie, veľa chuti do práce a tie najlepšie vyučovacie výsledky. Veľmi pekne vám ďakujem. A pretože dnes tu máme ešte milého hostia z Mestského úradu, pána inžiniera Jozefa Treščáka, využil by som túto príležitosť a poprosil by som ho, aby sa aj on vám prihovoril. Prázdniny sa skončili a tak, ako vaši rodičia chodia deň čo deň do práce, tak aj vy budete chodiť do školy a pracovať v školských laviciach. Ja vám prajem, aby sa vám táto práca darila, aby sa vám darilo získať čo najviac poznatkov a vedomostí. Vedzte, že vedomosti sú bohatstvom, ktoré vám nikto nevezme, o ktoré vás nikto neokradne. A sám vám môžem povedať, že vedomosti sú v dnešnej dobe cenené čoraz viac a viac. Prváčikom nech tento dnešný deň pripomína aj skromná pozornosť, ktorú sme pre ní pripravili. Žiakom posledného ročníka zasa prajem, aby sa nesplnilo ich želanie a aby sa dostali na ďalšie štúdium, o ktoré majú záujem. Učiteľskému zboru a cirkevnej základnej škole Andreja Kmeťa prajem, aby sa im darilo plniť náročné poslanie, aspoň tak, ako v roku minulom, ktorý bol prvým rokom existencie tejto školy. Chcem tiež prislúbiť, že mesto bude v tejto práci náročné. 1. septembra 1993 o 8. hodine zaznel v miestnom kostole hymnus Duchu Svätý príď z neba. Potom pán farár, magister Jan Flajžík, slúžil slávnostnú svätú omšu. Po nej sa žiakom, učiteľom a rodičom prihovoril riaditeľ školy, magister Peter Jakúbek. Za samosprávu mesta Žarnovica som sa pripojil aj ja vo funkcii prednostu Mestského úradu. Do školy pribudlo 23 nových žiakov, prváčikov. Spolu začalo školu navštevovať od 1. septembra 1993 190 žiakov. Počas leta sa stabilizoval kolektív pedagógov. Na budove školy bola obnovená fasáda.
Počas školského roka vznikla v areáli školy viacúčelová hracia plocha s osvetlením. Okrem vyučovacieho procesu sa žiaci zapojili do viacerých súťaží, či už recitačných, výtvarných alebo vedomostných, prerastajúcich rámec školy a mesta. Najúspešnejšia bola účasť na dieceznej súťaži Poznáš Dominika Sávia, ktorú družstvo našej školy vyhralo. Na Zelený štvrtok zrealizovali žiaci s učiteľmi krížovú cestu v miestnom kostole. Na stretnutí s pracovníkmi Slovenskej agentúry životného prostredia spoznávali zase chránenú krajinnú oblasť Štiavnické vrchy. Škola tiež vyzbierala 5300 kg papiera. Prvé triede a tá prečáka vám veľmi vydelávam. Veľmi pekne ďakujem za privítanie, nemnevajú sa úplne na školy. Privítal tu medzi nami si do našej školy, samozrejme vítam aj vás rodičov. A keď viem, že tá spolupráca viaci pani učiteľka, pani Šoferovičia a nás veľmi bude dobrá. A veľmi niektorí si odnesie ich rozdiavo. Čo najviac. Ja som tu pani učiteľke hovoril v postole, je skúsená pani učiteľka ako prvákov a je svoje vedomosti vám bude požiadať školského návrhu budovčávať učení, sa nám už čítať tých počítaní, aby ste boli pripravení potom pre ďalší ročný. Pani naša učiteľka jedna privítala je pána Ježiša Grečiaka, ktorý je už za český úrad ako náš host. Kvôli tomu, aby vám podľúdal aj upomienkové predmety budovku, takže odprávkové výročky na moje krajšie čítanie viete, ale v kontrolu toho výročka potom po tých výročkách siahne, ale to je výborné, nechia už si tým čítať. Aj skôr, nechom krát, kde si potom budú čítať. No a pokrosím to pánu inžiera ma ešte, ja mám také malé výročky, ktoré vám to znamená, že to môžete dobro čítať. Aj to všetky tej kresoslí, z Vatikánu, aj tu diálne všetky posvetené odtom pápežom, všetky posvetené po pamiatku, kde všetky cirkevnej katolíckej školy. Pochopne pánu, že máme tak, že rúšam, neviem, či pani učiteľky, ale priamo deťom asi pani učiteľky, keď nebude lepšie, a ja potom dám každému obrážcu a nemožte. No, tak Andrejko, teraz sa tým sem obrátiš, dobre? Dobre som podal však to meno. Vidíte, brat?